Polícia, poď sem, ukáž ruky. Polícia, ukáž ruky a poď sem ku mne. Polícia, ukážte ruky. Ostaň na mieste. Ostaň na mieste. Ostaň na mieste. Daj si ruky na tvár. Daj si ruky na tvár. Daj si ruky na tvár. Ruky na tvár! Ruky na tvár si daj! Na zem! Na zem! Hľadni si na zem! Hľadni si na zem! Otoč sa z hlavou do druhej strany. Otoč si hlavu do druhej strany. Za vrcho si ľahni. Dobre, drž túto pani. Poď vo sobe. Vy ukážte ruky, pani. Ukážte mi ruky. Ruky od seba. Ruky od seba. Preber ma jeden. Boli. Oscar. Ruky za chleba. Máme to. Tam to zadržali. Meno. Nepočujem. Erik Mentel. Dátum narodenia. 18.892. Kedy? 18.892. Máš nejaké zbranie pri sebe? Nie, žiadom. Meno? Erik Mentel. Narodený? 18.8.1992. Dobre, rozumel. Dvaja chalani, traja. Máš nejaké zbranie pri sebe? Nie. Čo máš voláčko? Zapodovačku. Asi? Áno, zapodovačku. Ešte? Nie. Dobre. Tu máš čo vzadu? Čo máš vzadu, sa ťa pýtam? Nechytaj si to! Čo máš vzadu? Neviem, Jak nevieš? zapalovať. Preto čábu. Áno.